Milí naši poslucháči, v tomto prípade možno aj diváci, je pre mňa veľká česť, že za mikrofónom sedí Ľudka Chodelková, poslankyňa mestského zastupiteľstva, taktiež aj Žilinského samosprávneho kraja. Vítaj, Ľudka. Ďakujem veľmi pekne, všetkých pozdravujem. Blížia sa nám voľby, tak nám niečo povedz o svojej práci, o svojich plánoch. Tak veľa už o mne asi viete. Momentálne, a teda už dlhé roky, som riaditeľkou Centra voľného času Žirafa. Pred 6 rokmi som sa stala aj riaditeľkou súkromného gymnázia, čo ma veľmi teší preto, lebo toto gymnázium naozaj napreduje, darí sa nám presne tak ako Žirafa. Musím povedať, že je to vďaka ľuďom, ktorých mám okolo seba, ktorí mi pomáhajú, ktorí sú mojou pravou rukou a naozaj nie sú to len zamestnanci, ale sú to aj moji priatelia. To sú také tvoje silné témy, to je školstvo a to je šport. Čo by si v týchto oblastiach chcela dokázať v ďalšom volebnom období, keď ti dajú ľudia tú dôveru? No, čo sa týka školstva, tak veľa, lebo mám pocit, že moc sme sa až tak neposunuli, čo sa týka z pohľadu Žilinského samosprávneho kraja. Čiže tu by som chcela naozaj veľa vecí zmeniť, preto lebo sme tam mali veľa návrhov, veľa dobrých návrhov. Žiaľ, nepodarilo sa to, takže čo sa týka školstva, posunúť školstvo ďalej, trošku zjednodušiť systém niektorých vecí a samozrejme istou cestou rekonštrukcie škôl, kvalitných, dobrých učiteľov a teda zamerať sa hlavne na to, čo nám priniesol COVID, a to je tie psychické problémy niektorých žiakov, možno aj pedagógov a možno zaviesť na školách nejaké inovatívne metódy, ktoré som sa aj ja pokúsila zaviesť na našom gymnáziu a teda zatiaľ sa nám veľmi osvedčili. No a čo ten šport, tie športoviska? Šport. Ťažké srdce na to, že nedá sa poriadne kde veľké halové športy prevádzkovať. Veľmi, veľmi ťažké srdce mám na toto, hlavne na športovú halu Korytnačku, kde sme dali niekoľko návrhov, aby sme sa konečne posunuli niekde ďalej. Nepodarilo sa to, ale verím, že v ďalšom období by sa to podariť už mohlo, lebo už aj tá vôľa je, áno, v Žiline chýbajú športoviska, chýba veľká športová hala a teda športová hala na Boriku, Korytnačka, to je to, čo by som naozaj chcela, aby sa začalo budovať, aby sa zrekonštruovalo, aby sa tam mohlo hrávať. Druhé je športovisko Športcentrum na Karpatskej. Toto športovisko už sa nám podarilo trošku posunúť ďalej. Sú tam už projekty, mohlo by sa začať stavať. Momentálne my sme iniciovali, aby sa tento projekt uskutočnil. Už to stojí vyslovene na tom, aby Žilinský samosprávny kraj a mesto Žilina podpísali zmluvy. Môžeme stavať, môžeme behom 2 rokov začať v tomto športovisku športovať. Ty si taký ťahom týchto aktivít. Kde berieš energiu? Tak energiu beriem v podstate v tom, akých ľudí mám okolo seba. Ako ľudia. Máš šťastie. Mám neskutočné šťastie na priateľov, na dobrých ľudí, ktorí sú okolo mňa. Ja už tým, že mám dospelé deti, obidve zabezpečené, tak v podstate nemám už nič iné, len tú prácu a teda to snažiť sa robiť veci, ktoré by mohli slúžiť. Ja na teba prezradím, že ty si taká volejbalová mama a šoférka. Áno. Skús nám niečo o tejto tvojej polohe povedať. Áno, moja dcera od malička hrá volejbal, bola veľmi talentovaná a teda posúvala sa ďalej. Od samého začiatku som chodila s týmito dievčatami, chodili sme hrávať, vozila som ich, ale aj iní rodičia samozrejme. To naďalej trvá. Teraz sa dievčatá dostali do extraligy žien, takže naďalej chodím, naďalej vozím, naďalej fanuškujem, držím im palce a teda verím, že žilinské volejbalistky niečo dokážu. O tebe možno málo ľudí vie, že ty si bola gymnastka. Ja som to tiež nevedel. Vždy som si myslel, že si bola volejbalistka. Áno, bola som gymnastka, od svojich 4 rokov som robila gymnastiku. Robila som ju vrcholovo, aj keď som svojou výškou nemala na to talent, ale teda poslúchala som svojich rodičov, ale myslím si, že práve gymnastika mi dala veľa takej tej zodpovednosti, takého toho drillu, že som sa týmto športom naozaj veľmi, veľmi posunula ďalej. Aj v tom staršom veku, keď už som gymnastiku nerobila, ale veľa mi dala, naozaj veľa.
A ešte aj teraz by sa postavila na Kladinu alebo urobila niečo, čo si možno robila, keď si bola menšia. Jasné, samozrejme, že áno. Tak to nasadenie je obdivuhodné. Poďme sa ešte vrátiť do tvojho obvodu, kde kandiduješ, predstav nám ho trošku a ešte by sme sa mohli aj do centra mesta dostať, lebo to je taká tvoja srdcovka. Áno. Ja pôsobím vo volebnom obvode 1. V podstate je to mesto, centrum mesta. Tu sa snažím a snažila som sa vždy, aby to centrum vyzeralo tak, ako sa patrí na mesto, ako je Žilina. Aby turista alebo občan Žiliny sa prechádzal po tomto meste s radosťou, s úsmevom na tvári, preto lebo je krásne, vybudované. Podarilo sa nám zatiaľ v podstate urobiť projekt bulváru, ktorý by sa mal začať na budúci rok realizovať, ale môjim cieľom je ešte Mariánske námestie, aby sa proste upravilo tak, aby naozaj slúžilo ľuďom, ale komplet celé mesto, celé centrum mesta. A to so všetkým, čo s tým súvisí. Či už to je kvetinová výzdoba, či už to je čistota, či už to je odpad. Proste všetko, čo s tým súvisí. Ale čo mňa najviac obohacuje, to je to, že mi príde množstvo mailov od ľudí, ktorí majú malinké problémy, ale ktoré im otravujú alebo znepríjemňujú život. Ja naozaj sa snažím s každým jedným podnetom sa zaoberať. Posielam na mesto, snažíme sa tieto podnety riešiť a naozaj tá spätná väzba je úžasná a to ma tak náplňa, keď mi ľudia poďakujú za niečo, čo sa naozaj podarilo vyriešiť. A v tomto smere musím poďakovať naozaj aj prednostovi mesta, aj vedeniu mesta, že naozaj keď už napíšem a snažím sa, tak aj oni sa snažia, čiže tá snaha je aj z tejto strany. Tak a ja ti chcem poďakovať za dnešný rozhovor. Bol to pre mňa zážitok, ako vždy. A želám ti veľa síl, aby to tvoje okolie generovalo ten zdroj energie, ktorý bude teba posúvať aj všetko v prospech Žilinčanov. Ďakujem pekne. Ďakujem veľmi pekne, aj mne bolo cťou a všetkých pozdravujem.